V Nových Zámkoch majú na bytovom družstve kurióznu situáciu. Dvoch predsedov. Starého odvolali a nového vymenovali. Ten sa ale do kresla posadiť nemôže. Doterajší predseda totiž tvrdí, že jeho odvolanie je neplatné. Zamestnanci teraz nevedia, čie príkazy majú poslúchať. V takejto atmosfére sa im nepracuje dobre. Iného predsedu by radi videli aj podaktorí zamestnanci družstva. Sú nespokojní s platmi aj za obchádzaním. Teraz sa situácia vyhrotila. Chodí sa veľmi zle do práce a je tu zlá atmosféra. Nevieme, ako ďalej. Ohodnotení sme neboli a nepáčilo sa nám to už dávnejšie. Veľmi zle sa tu pracuje. Zo 7 členov predstavenstva 5 hlasovali za odvolanie predsedu družstva a predsedu predstavenstva Michala Gladiša z funkcie by mal odísť po 19 rokoch. On však odvolanie neakceptoval. Proti rozhodnutiu členov predstavenstva sa odvolal. Oni porušili rokovací poriadok pri hlasovaní. Dáva predsedajúci návrh na hlasovanie. Oni sami svojvoľne si dali hlasovať, pokiaľ rozhodne súd alebo rozhodne najvyšší orgán družstva, že som urobil alebo pochybil niečo, tak ja bez problémov končím. Ja tu pracujem na bytovom družstve 33 rokov. Toto sme ešte nezažili. Toto tu ešte nikdy nebolo. Proti odvolaniu nie je možná námietka. Prečo? Však pre týchto, aby tí ľudia nemuseli toľko platiť, však vieme, aká je situácia ekonomická, tí ľudia nemajú zamestnanie a chceme im to trošku uľačiť, aby toľko neplatil do toho nájomného, lebo je fakt to neúnosné, aby si on potom z toho bral také privilégia. Ak niekto má nejaké podozrenie, sú tu na orgány činné v trestnom konaní, ľudia môžu dať na to, môžu v tomto konať. Našu dôveru strátil už dávno, tu ho nikto nechce. Z Nových Zámkov Denisa Cibulka, televízia Marky.